Pracovné topánky UVEX 1 v bezpečnostnej triede S2 SRC. Topánky majú kompozitnú špicu, protišmykovú podrážku a vodeodolný zvršok. Zvršok topánky tvorí moderný mikrovelúrový materiál, ktorý je takmer úplne bez švov a zabraňuje vzniku tlakových bodov. Ako jediný model z kolekcie UVEX 1 majú tieto topánky zapínanie na BOA systém. Tento systém je veľmi praktický a samovolne sa neuvoľňuje a vďaka nerezovým lankám je aj veľmi odolný. Na jazyku a golieri topánky je mäkké polstrovanie, čo zvyšuje komfort v topánke. Vysoký komfort zabezpečuje aj ergonomické prevedenie topánky a antistatická stielka so systémom odvádzania vlhkosti a tlmenia nárazov. Podošva je z overeného dvojhustotného polyuretanu s protišmykovými vlastnosťami a odolnosťou voči olejom a palivám. Rovnakú podošvu nájdeme na všetkých modeloch z tejto kolekcie. Topánka je v tradičnej čiernej farbe s výrazným logom na bočnej strane a kontrastnými zelenými detailami. Vyrába sa vo veľkostiach 35 až 52, pričom najmenšie veľkosti 35 až 40 sú vyrobené pomocou dámskych kopyt. Obuv zakúpite v reprezente s dopravou zdarma.